Takže ahoj, ja vás zdravím, moje meno je Kapsi a vás vítam pri našom 7. dieli Let's Playu z Single Playeru. Darwolfového Singleplayeru 1.6.4 modpacku. No, uh, dnes vyšiel update peku na 1.0.7, na 1.0.8 verziu, čiže mám to update nuté a niečo mi tu vonka chrčí, čo nie je moc dobré. Au, au, umri, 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 kamaráde, umri. Mám cleaver, ho, mám cleaver, Ho. A pretože to vonka niečo buchlo, a znelo to ako ten mesiac, keď buchne, viete čo myslím, také ten Moonstone a on ho tu, a tu je Moonstone, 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 berem ten si hneď to je základ tu je kokos, zombici, preč, chlapi, kašlite na to nemám na vás teraz vôbec náladu no a ja rýchlo sa vyspať, pretože by to bol celkom fail, keď ma zabili žáno a toto je už prvý aj toto je už prvý diel z Darwolfového peku z našho singleplayeru, ktorý bude vo Full HD, čiže ak niektorí to pozeráte vo Full HD rádi videa, tak si ho prosím prepnite do Full HD, je to fakt kvalitnejšie. No a OK, brneme sa už na ten Minecraft, no. Ešte najprv sa napráskam, nech som plný, Žáno. E, s plným žalúdkom sa vždy lepšie myslí, že <laughs> Tak, e, ja idem spraviť takú dôležitú vec. Ehm, takto. Ja som si tu pripravil Restone Furnace, jasné, a potrebujem si niekam vyprázdniť inventár, pretože mám v ňom úplný bordel a plno veci, ktoré vôbec, ale vôbec nepotrebujem. A ja si ešte na ten môj Cleaver zoberiem nejaký diamond, mám nejaký diamond, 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 18 diamondov, tak, to by šlo, to by šlo. A dám si na ten môj Cleaver uh, diamantový diamond, no, mal by to mi diamond, pardon, spadlo mi fraps, What the? a nemusel som si kýchnúť až som to musel stopnúť, vlastne strihnúť. To je jedno. Tak, ja sa na môj cleaver dám diamantový, uh, diamantovú, tu, diamantovú nástavec, alebo ako sa nazva. Proste nám to pridáva plus 500 durability a teraz si na ňoho dám trošičku kvarcu. Trošičku viac. Kvarc pridáva mimochodom šápes, už som to vravel, ostrosť, takže doporúčam potom dávať, ale teraz sa mi to fakt tam nechce dávať, takže kašľam ma to, viete čo ja to kašľam? niekam sa ten kvarc odložím na bok, takto. No a ideme na to, takže fluidaktiny nepotrebujeme teraz, my potrebujeme si spraviť, takto. Ono, už som na to prišiel, takže dáme si takto Thermal Expansion a máte dva druhý trubiek. Leadstone Energy Conduit, Hardened Energy Conduit, ktoré pre, uh, Leadstone prenáša pomaly, te, no nie pomaly, proste menej uh, RF, RF, tých Redstone Flux, alebo nazýva pertik. Hardener Energy Conduit je už ten najsilnejší, ktorý teda aspoň mal by byť, dúfam, ktorý prenáša najviac. Potom máte Energy Conduit, ktorý je pre Buildcraftovú energiu. A potom máte Fluidact a Fluidact Opakui, alebo Opakue, uh, francúzsky to znie, ktoré sú na tekutiny. Táto je najsilnejšia Fluidactka a táto tu Fluidact Opakue, ako francúzsko Déjà ne, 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 ako opakuje, tak tá ako by som mohol čítať, opak Q, to je jedno. Proste tá, tá prenáša menej tekutín. To máte ako keď máte Golden uh, Waterproof a Stone Waterproof, presne tak isto. A potom tu máte Item Ducty a to sú už iba také výmožnosti. No, uh, my si spravíme túto Leadstone, táto nám bude bohate stáčiť zatiaľ, takže spravíme si ich pár, takže potrebujem nejaký Lead, jasné, Lead mám. Takto 8, potom mi potrebujem 4 skla a veľa Redstone. To, není, to by nemá byť problém, Redstone mám dosť teraz aspoň zatiaľ. No, e, takto sa dáme dokola redstone, sa dáme takto lead, takto si zoberieme trubky. No a takisto by sme spraviť ešte fluid duct opakuje, takže lead a koper, jasné, lead a koper, dva kopre. Zatiaľ nám budú stačiť takto, uh -huh, lead som si nezobral, jasné, som ja ale šikovný chlapec. Uh, nejaký koper, to ešte mám koper, no a spravím si rač takto 8, alebo koľko ich malo byť, 12 dokonca, paradička. A nimi si vlastne budeme ťahať túto tekutinu do tých tým Tak, vlastne do toho jedného Steam viacej ich prca nemáme, že áno. No, uh, téma Induction Smelter, teba za sa chvíľu preč, teba ma už vôbec potráne budem teraz. Uh, tú druhú si tu môžem nechať, tú, toto vypnem, to Dynamo, takto si z neho vezmem ten Coal. No a presuniem ho nižšie, No, uh, tu nižšie si spravíme takú menšiu základňu, alebo to nazvať. Tu si spravíme takú strojovňu, nie je základňu. Základňu máme celý tento dom. T celý tento domček je naša menšia základňa. My si potrebujeme spraviť predsa nejakú tú, ako by som to nazval. Uh, strojovňu, tak, tak by som to nazval. No, ja som trošku vykopím na to drevo, by nám to zavadzalo. Trošku sa podkopíme aj nižšie. Um, takto o pár blokov. No, to tam môžem nechať zatiaľ. Zatiaľ to nejako... Viete čo, ja sa radšej do kyblíkov opäť. To si myslím, že bude dosť logickejšie. Snaď. O, oh, ne, trúbka ne. Trúbka sem nie. Tak. Zbademe sa ešte po nejaký kyblík, ak nejaké mám tu na doma. jasné, Vezmem si tento jeden. Viete čo? Tu mám ten Extruder, takto. Rovno znamenú tam aj lávu, takto. A Rob Cobblestone a mám dva voľné kybliky. Som ja ale šikovný, čo? Hm, <totipendia> Tak, e, toto môžem zničiť, teba takisto môžem zničiť ako jeden z akumulátor. A môžeme ísť opäť trošku nižšie, no. Tu nebude podlaha, čiže teraz máme dve bloky, takže ešte takto jeden blok nižšie to dám, že by, približne. To mi malo stačiť znať. Ak nie, tak ešte keď tak dokopme, není problém, není problém proste. O blok, o dva, hore, dole, c, prosím vás. Nemáte to jedno, či máte na účte milión alebo dva? To je úplne, že má fuk. Stále ste milionár, takže pohoda. No, dáme ťa to nižšie, vlastne toto ne, to, to už nekopeme, kapsíko, toto to už nekopeme. Takto, takto, ešte tento stone preč. No, a myslím si, že by to šlo. Tu chce mať tie stroje, takže popodne pôjde tento list of energy, takto. Alebo že by išiel, že, že by som ten pulverizér normálne presunul celý. Viete, že ten pulverizér ma celý presunie. Normálne ho celý presuniem, takto. Uh, ja, som, ja som si zobral ten hammer, že? Teda ten Wrench, alebo ako sa to nazýva. Budem ho teraz potrebovať, dosť veľa. Um, ak ho teraz nájdem, tak ho možno... Aj, tu mám Crescent Hammer. Here you are. A toto ešte vyprázdni si inventár, takto sem. Niekam preč, nepotrebujem. Takto, zatiaľ to nepotrebujem. A túto čestku, idem celú preniesť, poď sem... Oh toľko majetku, tam toľko majetku a ešte ho tam toľko bude. Hú. No, uh, takto. To sa takto som vyprázdnil opäť. Ja to potom popremiesňujem, len teraz na to nemám ešte čas, jasné, čestka plná. Prečo ne? Takže aj sem takto dáme, všade. Tak. No a ideme na to, takže tejto trubky celé zničím, aj ho per celý zničím. A potrebujem tie konduity, tento, a tento. Potom potrebujem akumulátor uh, a ešte potrebujem taký bliky dva. Šup, šup. OK. No, energy konverty pôjdu poza stroje čiže takto. Takto. Te dve tam vám vysvetlím, naša vám neskôr, teraz to iba nevšimajte. A po pod, tu na vás stroje a tu niekde môže byť napríklad takto v zemi, takto blok, takto, takto, takto. No, tam je to majak v ruskom filme, ale OK. Uh, Takto sem a sem. O, oh, koper, hello, ten si vezmem. Koper je zácty, ten si berem. Viete čo, by som si mohol zbrať torčky, že áno. Ty kokos, koľkokrát, koľkokrát, ešte pôjdem hore, kým si niečo nezabudnem. Uh, torčky, budem potrebovať torčky. Tu sa rovná koul. 15 koulu, no to by mohlo stačiť. To bude asi na 60 torčiek približne a ak ma matika neklame, áno, 60 torčiek, OK. No, dáme sa tu torčky sem a sem, Kousy si vezmem, aj amber si vezmem, e, tam tu dieru môžem zaplatať, tam už nepôjdem, tak tak, a sem takto dáme jednu vodu, druhú vodu, jednu, druhú, a zaháčeme to, a nastavíme výstup iba hore, no, OK. Tak, malo by to byť spravené a teraz vlastne fluid duct ma potiahne takto von. Dúfam, že ten fluid duct dokáže vodu. Mal by, mal by, pretože na tom serveru ja s triplexom, tak tam to mám, takže takto by to malo fungovať. No, uh, viete, že dáme to oblok nižšie, dáme to oblok nižšie. Takto, tak, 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 tak. A povie takto oblok nižšie tá voda, som sa rozhodol. Pretože nechcem, aby to zbytočne tak strčali von, to nechcem tak a takto pôjde ten fluid duct, tak, ne, sem, nie, ja som z toho že, ježiš Mario, ja som papek, ja som hotový papek, normálne, že konár, ty kokos, nie papek, normálne, ranný strom, bože, musím si teraz zbytočne nabrať ďalšiu vodu, ach jo, no stále by sa horšie veci, napríklad vražda psa, konia, mačky, Tyrannosaurus a Rexa. No, napríklad. Ja iba hovorím príklad, napríklad Tyrannosaurus a som zamotal, bože. Tyrannosaurus a Rex ja som zabíjal minulé, keď som bol v Disneylande, tak tam tak nejaký Tyrannosaurus Rex behal, tak som ho proste zabil. Č hotovo. Takto. Uh, tak to... Jasne, ja sa kopem vedľa. Uh -huh. Ja som genius. No, však spravím sa spôsob schody, prečo nie. Nemusím potom vždy nič ten a nemusím to znova dávať, takže šikovný som ja. Vlastne. S tým dynamo a to by malo byť všetko. Takto si ešte vezmem tie stroje, ktoré tam napojím a ideme na to. Takže s tým dynamo plejsňame takto sem, uh, takto pôjde conduit hore, no to by mohlo byť, to by mohlo byť, viete čo, a takto, ne, či? Nie, môže to byť takto, jasne, môže to byť takto, môže to byť takto, prečo nie? No a môžeme ísť teraz hore, môžeme, už teraz konečne ísť hore, uh, spravíme si takú provizornú podlahu, napríklad nejak tak, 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 aby sme to mohli aspoň chodiť. No, samozrejme, ja spadnem dole, prečo nie, je to zadarmo. A najeme sa, aby sme mali plný hunger a mohli šprintovať, že áno. No a viete, čo ešte budem potrebovať? Ehm, vy samozrejme neviete, ale ani ja sa neviem, čo budem potrebovať, ale... Neviem ani sám, čo budem potrebovať, ale viem, čo budem potrebovať. Mm, drevo. Jasné, na tú podlahu som chcel si zobrať. Som si chcel zobrať podlahu. Tak, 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 OK. No, a sem príde takto. Pulverize príde uh, hore a Reston Furnace príde dole. A ja vám poviem prečo. Keďže na pulverizer dáme napríklad Hopper, na dáme čestku, ako mi niekto poradil, to je dobrý nápad, vidíte, rovno dobrý nápad. Hneď to aj spravíme, ten človek, čo mi to poradil, Genius, ja som na to neprišiel ako sik. Takže takto sa z nejaký cobblestone, spravíme sa tu sleby, pretože čestka sa cez sleby dá otvárať. Potom si zoberiem nejakú čestku, ak nejakú samozrejme mám. Dobre, vycraftíme, nie je problém. Inak už si môžete všimnúť, že už nie sú uh, vianočné čestky. Také tie balíčky už sú normálne klasické. Uh, sem dáme takto ten slep, aby to vzruchu vyzeralo pekne. Uh, čestka, dá sa otvárať, vidíte to. A sem príde hopper, ktorý mám u seba. Takže takto hopper. Takto, no, jasne tu to je torč. Cez torčku tam hopper dám, 3, 2, 1, go. Tak, máme tam hopper. No, a nastavíme to tak, že z vrchu bude vstup na boku nebude nič a dole bude výstup. Priamo do tej furnejsky. Furnejska bude mať z vrchu vstup a takto dole výstup. Takto. No, uh, toto možno na disabled. Toto takisto dáme disabled, aby nám tu náhodou nejaký resnom sigla neovplyňoval. Napríklad páčka alebo tak. A hotovo. No, teraz keď hore veci, tak oni postupne cez ten hopper popadajú dole. Tu sa spulverizujú, tu sa prepália a potom spod ich nejako dostaneme von. A na to by sme ich dostali von, potrebujeme uh, Nody, ale ak nemám Ender Perlu, tak ani do toho sa nedem púšťať. Mám Ender Perlu. Že by sa so to pustíme, alebo uh, as... Počkajte, moment, vyspíme sa, vonka je tma. To nie je dobré, vonka je tma, zbytočne zombíci nás budú otravovať, zbytočne. No, vyspíme sa. Uh, sa ešte pokosiť ty tých pretože sa mi zíde. Kivit tu mi. No, tak s to už moc nepokosím. Takže spravím si ešte jeden, jeden druhý, tak. No, Um, tu máme ešte niečo vypálované? Jasné, nejaký iron. Ten si dám rovno do, nejaký, ten si dám rovno do, do Ingo to vypáliť, ten už nebudem potrebovať snať. Takže takto, uh, pokosíme si to. Tak, ja som, došiel, už mi došlo 3 tap. Presne na jedno použitie. To je vlastne... Tento 3 tap, ktorý som mal ten, na jedno použitie, to bolo vlastne ako čínske hračky. Proste jedno použite. Viackrát ich nemôžete použiť, proste sa vám rozpadnú. Či chcete alebo nechcete. Tak, tu je nejaký sticker A uh, Tu je ešte nejaký sticker zin. Mm, a už nie je nikde. Ešte tu by mohlo niečo byť. Toto vyzerá byť celkom nový strom. Tak, tento sticker resin. A že by ešte tu je niečo, tak možno aj nie. Možno aj nie. OK. No, uh, ďalší ingot a ešte posledný. Nech tu zbytočne máme iron keď budeme niečo na potreba vypáliť nech nám zbytočne ten iron nezavádza e, samozrejme kasty idú hore tak no tie inkoty si môžeme kam uložiť teraz ich nepotrebujem a vlastne mám prázdny inventár takže môžem si ich nechať no a viete čo ešte takto induction smelter známe, sa takto sem vedľa e, takisto z vrchu vstup mu nastavíme alebo jemu ja nenastavíme vstup nikde jemu ja nastavíme len výstup takisto dole takto výstup dole. A to je tak všetko. No. Ehm, viete čo? Viete čo? Viete čo? Uh, idem zapnúť s tým dynamo a ešte jasné, chcel som si spraviť tú celku. Takže budeme ešte potrebovať spraviť celku. Stačí nám táto lead stone. takže klasický clear glass, redstone a lead, jasné. Takže lead, to by som nejaký, nemám samozrejme, šikovný. takže takto je jedno drevo jedno, dve. Lid dáme páliť. Skloby sú nejaké valma, dúfam. Sedem, takže 4 nám stačia. Potom nejaký koper. Uh, gold. Počkajte, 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 počkaj Z čoho sa robí toto tu? Konduktív, elektrum. Mám jedie elektrum? Elektrum. Si šikovný chlapec, kapsinko. Myslel som na budúcnosť. Ja vždy, preto vždy robím väčšinou veci uh, do zásoby. Proste, vždy, keď ich potrebujete, nemusí potom craftiť No, uh, tu máme ešte dva, tak to raz dva a nejak ten redstone ďalší, na ten redstone blok. No, vykratíme si redstone blok, dáme do okola všade takto lead, uh, do tých ostatných miest dáme glas, máme leadstone energy cell frame, no a teraz budeme ešte musieť upgrade na leadstone energy cell, takže copper a conductive, ok. Oker. Áno, nobody care, kapsinko. Uh, tak a uh, tak. máme listov energy To je vlastne niečo ako zásoba energie. Napríklad uh, pri XE máte MF a mfs uh, Tak toto vlastne funguje pri Thermal Expansion. Tak, uh, si napríklad dáme. A pri nej je dôležité nastaviť ju. Takže takto. Zo spodu má výstup. To je zle. My potrebujeme zo spodu vstup. Pretože odtiaľ to nám tamto RFK idú. Takže. Uh, zo spodu bude mať vstup a z vrchu bude mať výstup. Takto. No, malo by tam byť výstup, dúfam. Dúfam, mm. že tam výstup je. Jo, výstup tam je. A ona, táto Lidstone Energy Cell Frame je takisto najslabšia, ako aj táto Lidstone Energy Continuity, tak táto Lidstone Energy Cell Frame je najslabšia. Mám najmenšiu kapacitu a dokáže poslať minimum energie. 80 RF. Tá, tá druhá, Hardness, ja som... Nie. Áno, Hardnet, Hardnet druhá, tak tá dokáže poslať že už točne 400 RF per týk, takže to už je fakt cool. A potom máte ešte napríklad uh, Hardnet Energy Cell, nie, potom máte ešte Resonant Energy Cell Frame, čo je fakt cool a tá je fakt dosilná. No, uh, takto, to by sme mali a teraz vás vlastne, sa nemôže stať to, že napríklad, keď necháť, keď necháte to dynamo zapnuté, napríklad, niekam si odbehnete, máte tu chunk holder, tak keď napríklad budete mať tento, Indexion smotr plný, Uh, tento, tento zásobník bude mať plný, aj toto budete mať plné, aj toto budete mať plné, a potom aj v tom dyname budete mať plno, tak ono ten koul vám bude stále horeť, ale už nebude vyrábať nič, takže, ten, takže budete tie RFK vyhadzovať do vzduchu. A takto, keď tam budete mať tú celku, tak proste sa vám do nej ukladať a presne, mám to vypočítané, presne z koulu vystačí na jej cel zaplnenie, skoro celé zaplnenie, nejakých 300, 320 tisíc duším, tak nejak. Takže to sa fakt oplatí. No, takže keď náhodou budete mať tú celku a k tomu nejaké 2-3 stroje, tak sa nikdy nemôže stať, že vám z tej koulu pôjde na oč ak budete mať tú celku prázdnu. OK. No, um, my tam dáme takto ten koľ ďalší, ak nejaký nájdem. Ešte by som nejaký koľ mohol mať. Takže nejaký by som ešte... Naši, nájsť mohol teoreticky. 4824. To tam môžeme dať, prečo ne. Um, tak to s tým dinámom a pár sa. No, hotovo. Viete to, teraz to robí 80 RF per tick, takže vlastne tú celku akurát prepúšťa. celkom prepúšťa tie RF, ona ich ne... Ona žiadne ži neuchováva, ale ono prepúšťa týchto strojov. Tu sa nám to pekne plní, ako ste si mohli šinúť. Tak, e, do tej žesky si môžem napríklad hodiť koper, nech sa nám predrti, vidíte to. Krýmdy. Koper priš hodí do šestky, presunú sa do hoperu, z hopperu sa presunú do pulverizeru, tu sa spulverizuje. Moment. Shut up. Shut up songy. Tak, tu sa prepulverizuje. Momentík, až počkáme, až to prerobí. Ono, čím viac tu máte tej energie, tak tým rýchle sa to robí. Čiže keď to máte plné non-stop, tak to bude úplne frčať. Tak, hodilo sa nám to dole a tu sa to už vidíte to? Vidíte to tu na to, že v 3 čtvrtke a už sa to rýchlejšie prepaduje. Tuto je v čtvrťke a pomaly sa to prepaduje. Vidíte tu máte presne tú efektivitu. Keď tu budeme mať toto biele, už to pomaly stúpa. Ale keď to biele bude mať nejaký úplne tu, tak to bude fakt frčať, To mi môžete veriť. No a tu nás sa to bude uchovávať, dokým nevymyslíme nejaký spôsob, ako ich budeme uh, tie ingoty prepálené alebo hoci čo prepálené dostavať tej recnom furnejskej dole. Uh, Niekam preč nejakými trubkami to ešte uvidím. Každopádne to nejako ešte budeme musieť vyriešiť. No, čo som ešte chcel spraviť, jasné. Som chcel som si ešte spraviť ten Magma Crucible a liquid, liquid Transposer, ktorý budem potrebovať, takže ideme na to. Uh, ako sa vlastne robí tá uh, Redstone Energy Cell? Jasné, tu potrebujem už ten Redstone, jasné. Jasnačka. OK, takže budem potrebovať uh, Liquid, nie. Budem potrebovať takto, budem potrebovať Magma Crucible, to je toto tu. Uh, nether brick, jasne budem prepáliť, potrebovať netherrack, takže 8 netherracku, uh, 8 netherrackov by to malo byť, že áno, momentík, uh, takto zo 4, áno, 8 netherracku, pretože jedného, z jedného netherracku máte ten jeden nether, netherbrick a z toho jedného netherbricku máte, teraz zo 4 netherbrickov máte vlastne nether brick veľký tak. <laughs> uh, Snaď ste ma pochopili. Ak nie, tak to spravodliem. Vidíte to? Teraz, keď tam napríklad nahážeme nejaký matroš, čo by sa nám mohol drtiť napríklad toto lead. 5 leadů. Tak teraz máte tam už vlastne tú energiu plnú. Vidíte to? A pozrite, máte to plné, tá efektivita je plná. A pozrite, ako to valí pekne. To je paradička, je to fajn. Uh, inak je dobre k pulverizeru napojiť dve furnéjsky, uh, že by ste to mali nastavené tak, že mala by výstup aj naľavo, aj napravo, oranžové výstupy dva a ono by to vlastne tedy úplne stíhalo uh, akorát pre tie dve furnejsky a mne to príde zbytočné pár sekúnd navyše, to ma nezabije časom, že áno. Takže nejak tak. Uh, ja si vykračujem na brick a... Dobre, a idem si prejmať Magma, Magma Crucible. Mám niekde ešte cel frame? Tu mám jeden. Uh, kyblík, kyblík, kyblík. Mám u seba. Uh, konduj, ten si spravím. A uh, koper. Ten mám u seba, OK. Takže spravíme si jeden, jeden reception, uh, reception uh, coil. A vlastne nás dáme iba shift click, by to mohlo tak ísť. Áno, tak. Magma kursy, bo to vlastne funguje, taký, to je taký stroj, ktorý vám vlastne tie suroviny drtí. A túto en energy coin, tu dáme hore, Inak sa mám pripravené miesto ešte pre jeden pulverizer a jednu restom furnesku, pretože budem tých surovín mať snať časom dosť, takže by tieto jedna asi nestihala, tak predsa mám spravíme ešte jednu a sem dám hore magma crucible a ten bude posílať vlastne tie tekutiny rovno do toho fluid transposeru, alebo to nazýva fluid transposer, takže do neho to bude rovno takže ten sa ešte rýchlo vykraftíme. Glass, gold som si zobral, ešte nejaký gold si budem musieť zobrať, jeden gold, OK, uh, ešte potrebujem nejaký iron, Zvažujem nejaký redstone, uh, iron, potrebujem nejaký iron, rýchlo prepáliť nejaký iron, give me some iron, hey you, uh, prepáliť, takto sem, vidíte to už to je takisto plné a už to valí ako ako, ako nechcem páčo. No a sem sa nám to dobia, vidíte to? Dal som tam nejaký pár koulu a už to dobíja pekne. Takže ja sem ešte samozrejme niekedy pristávam nejaké uh, dynama, ak toto jedno nebude stačiť, ale myslím si, že na teraz to bude stačiť až až. A ešte nemám ani žiadne zásoby, či by som to mohol extrémne rýchlo poháňať. OK. Uh, viete čo? Takto. Fluid Transposer, Machine Blocks vykraftime A... Uh, jasné. Budem teraz vykraftiť toto. Tak. Uh, a teraz vlastne už iba Shift Click. Ne. Čo mi chýba? Čo mi chýba? Sklo mi chýba, jasné, sklo mi chýba. Jedno, dve. A shift click. Shift click, shift click. Tak, fluid transposer. No, e, tak si ešte nakonfigurujeme. E, Nebudeme mať žený vstup, nepotrebujeme do neho vstupy. A budeme mať len výstup. To je vlastne na toto. Tak si dáme low, že nechceme žiadne, aby to ignorovalo. A vrchu budeme mať toto vstup, čiže modré z vrchu, A výstup nikde pretože tie kutiny sa nedajú posielať, vlastne dajú, ale to je zbytočné. No už sa nám to pomaly naplňa, to je paradička. No, dobre, takže uh, dneska sme trošku švihli z Thermal Expansion, už ho máme pomaly dokončený uh, a v, na ďalšom dieli by sme sa mohli vrhnúť napríklad na Factorization alebo Mind Factory. Ešte neviem. Takže ja sa mi učím, uh, dúfam, že sa vám tento diel z tu páčil, ak áno, tak určite môžete zanechať like, poprípade nejaký komentár, poprípade vám môžete opraviť, čo som vo videu zle alebo dobre. Čo som povedal dobre, možno som povedal zle, ja neviem. Takže sa mi učím a uvidíme sa pri ďalšom dieli z Feed the Beast, prípadne inej hry alebo nejakej inej mapy. Takže ahoj.